Milí používatelia verejnej knižnice Mikuláša Kováča v Banskej Bystrici, veľmi sa tešíme, že vďaka dvom projektom máme k dispozícii nové druhy pomôcok pre zdravotne znevýhodnených. Jedna pomôcka je malá šikovná MP3, na ktorú je možné nahrávať zvukové knihy. Je vhodná na cestovanie a počúvanie zvukových kníh v dopravnom prostriedku pri športe. Táto malá MP3 má funkciu prehrávania zvukových kníh a takisto aj možné je počúvať rádio, využiť diktafón. Ovláda sa ľahko, ale skôr je vhodnejšia pre mladších ľudí a takých, ktorí majú menší problém so zrakom, teda nie úplne nevidiacich. Potom máme k dispozícii rádio. Prenosné rádio má takisto veľmi ľahké ovládanie, skôr je vhodnejšie pre ľudí, ktorí majú problém so zrakom, sú skôr úplne nevidiaci. Má dva módy, v ktorých sa pohybujeme, a je to počúvanie rádia alebo počúvanie zvukových kníh. Tu je otvor na USB kľúč, tu zase na microSD kartu. My využijeme USB kľúče, ktoré sme nakúpili, takže nie je potrebné si kupovať svoje vlastné. Ďalšiu pomôcku, ktorú sme získali, je lupa s dvomi vlastne zväčšovacími sklami. Jedno je trojnásobné zväčšenie a menšie je šesťnásobné zväčšenie s jedným tlačidlom, ktoré keď stlačíme, sa zapne LED svetielko. Lupa je určená pre širokú verejnosť, nie len pre zdravotne znevýhodnených občanov. Máme k dispozícii aj viaceré USB kľúče. Tie do 16 GB pamäte sú určené pre používanie prenosného rádia a tie s väčšou kapacitou vám môžeme ponúknuť na nahrávanie zvukových kníh plus audiovizuálnych dokumentov väčšej kapacity. Všetky pomôcky sú určené pre vás na skvalitnenie života a krásne chvíle pri počúvaní zvukových kníh. Tešíme sa na vás, informujte sa u nás na pobočkách, radi vám pomôžeme.